teší. A vieš, ešte máš, že no, hovorím, kedy si? Píšte, ako počujete. Okay. Ešte 100 ľudí možno. Ak by si chceli... Právi chudol. No, tak dačo. A takýto bielý? Takže dámy a páni, za malú chvíľočku predstavenie o kúpe pozemku na výstavku hradu Revište. Kedy si páni chceli uctiť svoje milované manželky tým, že naozaj im plnili, čo im na očiach videli a kupovali im léna, najlepšie kone. Tak čo to tu máme? Moja najdrahšia, pozri sa, kvôli tebe som dal vyrúbať všetky stromy v okolí, aj na tomto hradnom kopci. Aha. A to len preto, aby som ti ukázal majestátnosť brala, na ktorom môže stáť tvoj krásny, krásny hrad. Naozaj, neviem, čo by som povedal na to, taký nádherný no, pozemok, skutku nádherný skala. Pozemok. A pozri sa na ten výhľad, na ten výhľad. Tuto sa robia splavy po tejto nádhernej rieke Hron a ja ti dám vystaviť galéru, ktorá bude zariadená plachtami a nábytkom podľa najnovšej módy. Neuveriteľné, áno. Najnovšia móda, som v obraze, áno. A ten sokol príde sem a z tohto hradu 7. bude loviť augusta by sme mali robiť taký jarmoček. Môj podaj sa prišiel, dočiaľ. Hrnček, dobre, hrnček je teda dobrý. Musí kto zmeniť, dobre? Teraz ti pomôžem ja troška, dobre? Idem ja, dobre? Hrnček musí tam na... No musíme také hlasné, no, zase ideme. Taký brúško, dobre? No ešte vám môže to rýchlo vypraviť. Nie, tak za to bude troška pretať. Dobre. Nepripravení služobníci. Ajte! A odmeríme si drahá moja, čo ste pravila, že dám si to príčo. Môžeš si vybrať farbu. Áno, opakú ešte nemám. A ten ohradci ešte nemám. Poď. Takže, tu neviete, ako som bola vychovaná. Ale čo to už má to naozaj dosť? Už má to naozaj dosť. Začalo si ja, také túto finíšie pre kváli. My si som tam dohovorte, no. To som tu vám slúšania. Nie, tak bielu, hej? Áno, bielu. Nebude tu žiadny sokoj, nebude tu nič. Môžeme sa kryť, hej? Drahá moja, však ja viem, že na svete najprv budeme sa kúpku na život. Ja sa neodvážim vám brániť, ja vám splním každé prianie, no že si siahnite na váš stený život. Drahá moja, viete čo? Ja ten pozemok za 50 hrivien predsa len kúpim, postavím tu hrad, svoju manželku tu nechám a ja budem chodiť po poľovačkách a inej zábavy. Oby vám zober ten nôž a zoberme moju ženu do jej nových komnát. Všichni křičeli jako po srdci na šibenici. Já jsem ho naťahoval kvůli tebe.
Radšej zájde do toho. Výhradnej cesty, ktoré strážili za dôležitú obchodnú cestu z Ostrihomu cez Dolský Mejady. Akože tam sa udržať na nohách je problém. Neviem, nepredpokladám, že toto by bola realita. Počom by teda prešli. Presne takto, akože nemohla byť ako relatívne širšia cesta. Neviem, na základe čoho on z toho vychádzal v tom 19. storočí, že takto zakreslil tú cestu. Lebo... Zo zranení. Veľmi, veľmi strmé to tam. Si pozrite za tými stánkami, máme tam vystavené také vizualizácie. Chceme spraviť. Je to naše výstavba a to drevené pochody vlastne na pôdorise dôvodne stájí. No buchni, Elita, buchni. Buchni. Máš ešte raz tu môžeš. A silno, nech ťa je počuť. Silno. A ako sa voláš, princeznička? Ako sa voláš? Milí naši dvorania. Dnes sa tu venujeme remeslu hrnčiarstva. Ale keďže sme na hrade, tak hradní páni mali veľmi radi lov. A na love, pána učiteľa, ktorý vám vysvetlí teraz všetky veci, ako to funguje našou lehkou hradnou. Dovolte mi, aby som nás predstavil, sme teda sokoliari svätého Bavona, pôsobiaci na základnej škole s materskou školou Maximiliána Hela v Štiavnických Baniach. No na naše územie sa dostalo počas stahovania národov, kedy vodca Hunov Attila mal na svojom štíte vyobrazeného práve takéhoto kráľovského vtáka. Nemám tu dnes samozrejme žiadne lovy ukazovať nebudeme, no ukážeme si niektoré naše dravce priamo pri lietaní a to, čo najbližšie možné vzdialenosti. Menšie sovičky, kde váha sa pohybuje do 300 gramov, rozpätie krídel je okolo 80 cm. Táto sovička je považovaná za najkrajšiu na našej planéte. Viete prečo?
Presne tak je to kvôli smriečku, je to teda ozvučnica alebo sový závoj z bare srdca, ktorý lemuje oči. Na tejto technike takáto sovička počuje svoju korist aj pod metrovou snehovou prikryvkou. Sovičky nevedia hýbať očami, tak ako my ľudia, doľava doprava, hore a dolu, no a preto ich príroda obdarila otočným krkom, ktorý vedia otočiť do neskutočných 270 stupňov. No a zároveň teda patria medzi najobratnejšie a najrychlejšie dravce a najľahšie cvičiteľné, preto sa aktuálne veľmi hojne využívajú na sokoliarské lovy a sokoliarské vystúpenia. No a ukážeme si túto obratnosť na našej samičke menom Nymeria. Ja vás poprosím o chvíľočku stopenia, on si mu ich zvypa odložiť a prejdeme na ďalšieho dravca. Máme servíči, tak mám servíči. No, môže si tam do vetre pozorniť. Čo môžem robiť? Ako ďalšieho dravca si teda predstavíme dravca z kategórie najväčší, no a uvedením prvným vývalom našim veľmi silným hodáškom neokúšiteľom je potiahnuté až 5 oči, no a sa na tom kocku kúpi oči, u ktorých sa dostáva oči. Toto je náš jednoročný sanček, ktorý máme tu, no a zaujímavé sú jeden tento sanček odchovaný u nás v areálnej školy, no a tieto orly už 8 rokov úspešne odchováme umelú inseminátiu, ktorú vykonávajú priamo žiaci. Takže dúfame, že toto bude. Dozvedeli sme sa, že vám predstaví seba sa niekto úplne iný. Ďakujem za slovo, kolega. Všetkým vás vítam, pekne vítam. Zvyšok bude bez mikrofónu. Mikrofón preberám teda ja. No, všetko, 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 všetko,